ty co to robíš? Zabijem tě! Prestaň! Pojď sem! Pojď sem, ty hajzel! Pojď sem! Pojď sem! Hej, bráško, sa ukludni! More, kľud! Hej, hej! Zatia, násilím nič neriešim. Upokojte sa. Ty drž hubu! Však sme tu poviazaní všetci traja! Ktorý ti pomoc! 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 Vysočná námaha! Nikto vás nepočuje. A keby sme kričali všetci traja? Tak zachrypneme. Nemudruj! Kričme všetci traja. 3, 4. Pomoc! Pomoc! 2 týždne som sa pokúšal kričať v kuse. Počul ma iba pán Boh. A ten sa na teba vykašľal. Všemovci Boh má asi so mnou iné plány. Keby som vedel, aké. Ty si tu zavretý už 2 týždne? 2 týždne som kričal o pomoc. Zavretý som vyše 2 mesiacov. Čo? Presnejšie, 70 dní. Pomoc! Pomoc! Hovorím vám, že to nepomôže. Ty čo robíš, More? Snažím sa tú stoličku nejako rozbiť. Konečne baječný nápad. Nikolaj, žiješ? Udrel si hlavu, o chvíľu sa preberie. Nenechám ho tam tak ležať. Ako ho chceš postaviť? To zatiaľ neviem. Počkáme, kým príde únosca, donesie jedlo a postaví ho. Aj mňa postavil. Inak ja som Krišo Brázda. Valer, dušička, teší ma. Aj mňa teší. Tiež pašerák? Nie, nie, ja som Valer, dušička. Ja som ten kňaz, čo mal nastúpiť do Krivého. Aha. Super. Pomoc! Pomoc! Pomoc!